Dovoľte mi, aby som vás pozvala na DS Experience Days, počas ktorých môžete na vlastnej koži zažiť dotyk francúzskeho luxusu. Až do 30. júna máte možnosť otestovať vozidlá prémiovej francúzskej značky DS Automobil. Ahoj, vítam vás pri ďalšom garážovskom videu. Vždy, keď sa posadím za volant nového auta, tak mi začne fungovať hlava. Porovnávam si to s autami, ktoré som testoval predtým a ktoré sú nejakým spôsobom mojou normou pre danú kategóriu. Aktuálne testujem Cupru Leon ST Ford Drive 310. Sice nemá performance brzdy Brembo, ale je to určite hot hatch. A tým pádom si túto Cupru porovnávam v hlave s takou normou pre danú kategóriu. Možno sa rozpamätáte, existovalo raz jedno auto. Seat Leon Cupra ST 300 Ford Drive. A to bol pre mňa etalón, absolútna norma pomeru hot hatch a rodina. Bolo to lepšie ako Octavia RS. No okrem tých zažitých predstav a automobilových noriem mám aj tie papierové spotreby, G-topy, rýchlostky v Mikuláši a podobne. A minule som si povedal, že pridáme ďalšiu kufrovú normu. Lebo testujem, prevážam kosačku a táto krabica, hoci sa nezdá, je väčšia, než by ste čakali. Do jedného auta mi vošla, do druhého nie. A tak si hovorím, vyberiem kosačku a nechám si tú krabicu na testovanie kufrov, na testovanie rodinnosti. A ozaj, ešte som zabudol, máme aj normu na testovanie vnútorného priestoru. Našu Eriku predsa. Ty vole, tak toto je prepadnutie v Čeríne. No Erika, takže nastavíme si sedenie vpredu, a ja zatiaľ otestujem batožinový priestor. Ako je na tom s krabicou, pretože táto krabica je viac ako litre ponúkané výrobcom. Otvoríme obrovský batožinový priestor a skúsime, či tam krabica vojde na šírku. Poviete si, Rásťo, ale však toto nie je Traveler, prečo to tam chceš pchať? No predstavte si, že oveľa ľahšie až dnu to vošlo v takom Seate Tarako. Čiže predsa len budú autá, ktoré túto krabicu pojmú. A keby som ju chcel dať na dĺžku, tak musím sklopiť jednu stranu sedadiel a nejak to tam narvať a v podstate ostane nám ešte miesto pre Eriku. Áno, je tu dvojité dno, kde je miesto pre klasické plato, ale už tam nie je miesto pre túto deliacu sieťku, ktorú si môžete priplatiť, ako je to v tomto aute, za 157 €. Ešte je tu aj 220 V zásuvka, rýchle sklápanie a tá zásuvka stojí 114 €. A ako je na tom naša Erika za Erikou, také nohy ako Adriana, je to OK? Čiže, výborne. Rodinnosť approved, aj pre manželku, aj pre Eriku, aj pre deti. Čiže rodine je toto auto otestované, Cupra Leon ST, paráda. Musíme teraz otestovať rýchlosť. Tak štart je slušný, 400 Nm, 310 koní. Tak stovku už som aj zabudol, že bola. A na 160 by to mohlo vydať pripravené brzdy. Tu, aj to cinklo, všetko, meranie ukončené. Možno ste počuli ten bravúrny zvuk, tu máme trošku hlučný asfalt, ale zvuk tam je. No, ten zvuk je pre tých, ktorí hľadajú kombináciu kombíka s rodinou. To musí byť tiché, potom to ako keby reve, ale reve v úvodzovkách a hľadajú tú kombináciu s rovinkárením. Tak ja som dal 0-100 5,41, tak trošku to zaostáva a 160 sme dali za 12,35. Za 12,35, no išiel som do kopca. Teraz skúsime mierne dole kopcom to letisko. To znamená, že si dáme takto nové meranie. A ešte jedna vec, môžem vám ukázať, no tento štart stop, to je vec, že ako sa mení ten zvuk, lebo keď dám individuál režim, tak počujem čisto motor. Mám to nakonfigurované, že všetko Cupra až Ford najtvrdšie, ale mám ten zvuk vypnutý. A ten zvuk je takýto tunáka. No, mne sa to nepáči, ale tak ako OK. Dobre, kto bol zvedavý na môj názor, tak skúsime ešte 0-160 dole a potom z toho urobíme priemer. Takže 3, 2, 1.
Teploty sú v poriadku. Tak a urobíme potom priemernú hodnotu. Dobre, cinklo nám to. Teraz som si trošku spomenul na tú situáciu s RS-kovými modelmi Audi, ktorú sme to mali, tie ťahali to ešte ďalej. No okej, tak čas bol lepší ako smerom hore, to rozhodne. Toto sú priemerné hodnoty 0,100 a 0,160, tak trošku sme za tými továrenskými, ale no, tak človek keď má Eriku vzadu, tak čo narobíte? OK, čiže ale v rámci rovinky a v rámci hot hatch jednoznačne kráľ. A čo sa týka G-Top, na začiatku našej tabuľky v G-Tope sú Audi RS-kové modely, RS8, RS6. Potom je tam Porsche Taycan, potom je tam Cupra Leon ST. Veru tak, táto 310. Formentor bol na rovine trošku rýchlejší. Skrátka o niečo odrobné, s rovnakým motorom. Ale nemal lepší pomer. Čiže toto je mega a je to pred Yarisom GR a ostatnými autami. Takže tá dynamika na rovine, jednoducho aj dynamika motora, paráda. Lenže my máme v garáži iné normy na rýchlosť. Napríklad rýchlostnú skúšku na Liptove, ktorou sme preverili takmer 50 aut. Presne tak, bola to naša rýchlostná skúška a teraz si chceme postaviť novú alebo ďalšiu na inom letisku, kde je konzistentnejší povrch a chceme zase vymyslieť takú rýchlostku, ktorá už reaguje trošku na zmenu v konštrukcii aut. Už máme hodne pluginov, hodne štvorkoliek a veľkú časť automatov. Kým v tej liptovskej rýchlostnej skúške sme mali štart letmi, to znamená, išiel som slalomom, v hustom slalome sú v podstate tie rýchlosti auta veľmi približné, tam je ten rozdiel najmenší a vychádzalo sa na rovinu a tam som mal miesto, kde sa časomiera zopínala. Teraz to robíme trochu inak. Naša Cupra stojí v mieste, kde bude mať vždy os predného kolesa a tu si naznačíme miesto, kde sa bude zopínať časomiera. Prečo nenechám to zopínanie RaceLogicu na pohnutí? Tam sa môže stať, že keď trebárs hlavne to ladíte ešte so spojkou, ak bude nejaký manuál, tak vás môže trošku dať dozadu a tá časomiera je veľmi, veľmi citlivá. Čiže on ten štart bude akoby letmý, ale v podstate po 2 metroch sa zopína fotobunka. Takže bude to aj o trakcii, ale dnes veľa aut štvorkoliek, veľa aut automatov. No a ak príde nejaký manuálik, tak to bude musieť nejakým spôsobom zniesť. No a to stavanie rýchlostnej skúšky je veľmi vzrušujúce. Na Liptove mi to trvalo veľmi, veľmi dlho a ladil som ju tak, aby najrýchlejšie auto nemuselo byť auto s najvyšším výkonom. Čiže bolo tam aj niečo na motor, boli tam husté úseky, brzdenia, to si všetko dnes vysvetlíme. A túto skúšku budem stavať síce inak, ale podľa nejakých rovnakých kritérií, že chcem, aby to nemuselo vyhrávať iba to auto s najvyšším výkonom, aby sa preverili veci, ktoré sledujeme. A to si práve dnes ukážeme. No a keď sme pri tých najsilnejších, najrýchlejších autách, tak toto bolo na Liptove najrýchlejšie. Áno, Fabia R5 bola najrýchlejšia, ale mala neskúseného šoféra za volantom. Totiž prvé kilometre s R5-kou som absolvoval na rýchlostnej skúške a pneumatiky boli už tak na dojazdenie. Čiže Fabia R5 by to dala lepšie ako 58,73. Ale keď je takýto povrch, môžeme tu vyskúšať aj našu novú Rally 4. Z klasických nepretekárskych aut sa na Liptove pod minútu dostalo jedine Porsche 911 991 Targa 4 GTS, a to s časom 59,84. Tesne nad minútou je Alfa Romeo Giulia QV a za ňou tretie BMW Z4 M40i. To nie, že by som bol s rukavičkami fajnový, ale kužele sú vždy zaprášené a nechcem auto chytať, to je potom také hnusné lepkavé ruky, takže preto rukavičky. Postavil som si prvý slalom, tú takú hustejšiu časť. Mám tam tzv. Ten inline slalom, ktorý uvidíte. Čo idem sledovať touto časťou trate? Dnes to teraz len tak pozrieť a potom to budeme možno upravovať. Čiže bude tu štart,
tu sa mi niekde zopne časomiera. Tá nová časomiera, ktorú mám, mi vie pekne sektory merať a tak ďalej. Čiže táto brána je tak opticky bránou medzi tým štart cieľom časťou, ale zároveň to bude aj niekde miesto, kde sa mi bude ešte merať špeciálny slalom. A takéto autá ako Cupra zrýchlia poriadne, to znamená, že možno do toho prvého zatočenia bude treba ťuknúť po brzde a okrem prenosu hmotnosti a tak ďalej, to bude prvý test nastavenia tých systémov, ABS a tak ďalej. V rýchlych autách ako hot hatche, dáke zadokolky parádne ide o to, aby vás príliš nebrzdili, aby vám nenaťahovali brzdnú dráhu. U aut ako SUV-čiek ide, aby krotili možno pekne to preklápanie, čiže tu bude klasický takýto slalom, kde sú 15 metrov kužele od seba, možno taký isoslalom je 18 metrový, ale budeme mať aj niečo rýchlejšie. Takže tu tá obratnosť, tu by možno malé šikovné elektromobily boli fajn, kde sa dá ešte možno akcelerovať medzi tým. A potom vychádzame z tejto sekcie na ďalšiu časť dráhy, kde chcem teraz urobiť zase niečo na motor. A tu je taká akože väčšia prasklina v asfalte, tak cestu chcem, aby auto išlo rovno. Hoci pôjde pod akceleráciou, tak pôjde rovno. No a teraz si idem nájsť miesto, kde zase po tom rozbehu pôjdem do nejakého slalomu, avšak väčšieho, tak neviem. Ideme to skúsiť postaviť. A ozaj slalom. Mal som na tej našej klasickej rýchlostke 2 slalomy, boli veľmi podobné a to chcem trošku zmeniť, aj keď vždy bol, že niekde nájazd, výjazd, potom stiahnutie, ja som tam sledoval. Celkovo hot hatche boli vždy výborní slalomári, lebo ešte nie sú ťažkí ako M6. Napríklad výborný slalomár bol Z4. Tá v slalome dosahovala super časy, ale aj 308 GTI, Cupra. Všetky tieto autá mali výborné slalomy, tak uvidíme, ako to bude tu. Áno, hot hatche na dobrých pneumatikách boli lepšie ako napríklad BMW 850i. Štvorica najlepších hot hatch sa vmestila do 1 sekundy. A štvrtým najrýchlejším v partii bol Seat Leon Cupra 300 4Drive. Stavanie slalomovej skúšky má svoje čaro a niekedy to trvá, kým sa vyladia všetky prechody a oblúky. Rozhodne tu budeme mať nižšiu maximálnu rýchlosť ako na Liptove, kde najvýkonnejšie autá išli vyše 160 km za hodinu. Tu sa však bude jazdiť vyššou rýchlosťou v zákrutách a to bude na srdce. No tak prišiel som na to, že treba používať aj brzdu, no tak je to ako také, neviem, možno tie rýchle zákruty by som trošku možno ubral, idem ich asi ubrať trochu, dobre. Kým doladíme skúšku a nastavíme telemetriu, prevetrajme Cupru na najkrajších cestách. A túto isto poznáte. Áno, je to šturec. A taká dynamickejšia jazda v pruhu. Inak tu oceňujem super výhľad šikmo dopredu cez tenký stĺpik a dobre umiestnené spätné zrkadlo. Výkon Cupre taktiež nechýba. Na vnímanie kontaktu pneumatik s cestou treba veľký cit, možno preto si tak jemne hobľujem volantom, aby sa vytvorila väzba. Pomer medzi takouto služobnou a naopak rodinnou jazdou na šturci je v Cupre úžasný. Napokon rodinná spotreba vôbec nie je zlá. Na diaľnici predpisovo 8,8, v meste 8,7, napríklad taký ranný 7-kilometrový rozvoz detí do školy 11 litrov na 100 km a na našom 100-kilometrovom okruhu pri pokľudnej jazde 7,3. A teraz rozhodne 2, možno 3 krát toľko. Avšak motor premieňa palivo na efektívne zrýchlenie a to je silná dominancia Cupry už niekoľko rokov. Ako by zvládla Cupra výjazd na amatérske slalomové preteky, ukáže naša rýchlostka. Pekne brzdí to super.
štart mala Cupra brutálny a prvé kolo som dal za 53,78, druhé za 53,68 a tretie za 53,60. Rozdiel medzi najlepším a najhorším necelé 0,2 sekundy. Ako to býva, v najrýchlejšom kole nedám najvyššiu maximálku, avšak tá najvyššia bola 121,9 km za hodinu. Jednotlivé sektory porovnáme s konkurenciou, ale latka je v tejto chvíli na novej skúške nastavená. Jednoducho už sú dávno preč časy, kedy nejaké Seaty, Leon, Cupry stanovovali latky pre hot-hatchové komby. Teraz to na seba prebrala Cupra, také biele nenápadné auto. Pýtate sa, ako to robí? Ako nič zrýchľuje, občas ako nič žerie, len tak fúkne. Ale je to auto, ktoré klame so vňajškom. Je rýchlejšie, než by som čakal. Ale z môjho šoferského pohľadu je to absolútne dokonalý počítačový simulátor. To už naozaj taká virtuálna realita, že sa to blíži skutočnosti. Jednoducho mám trochu pocit, že šoferujem počítač a neviem, kedy je presne tá hrana. V tom sa niekde hľadá, možno sú to Bridgestone potenci S005, ktoré to spôsobujú, alebo tá elektronika. Ale ak pôjdete aj na dáky slalom a niekto povie, že s kombikom, tak sa